som, že ideme dole. Si oplatím sa tu. Ja. Čaute, som v Snežnici na maratóne. Zas som prišiel sem na Kysuce. Trochu nečakane, rozhodol som sa len včera. Trasu nepoznám, nemám ani naštudovanú, takže pustím ju tu v zábere. Viem, že tam je asi 5 stúpaní s nejakým 200 až 300 výškovými. Celá trasa má nejakých 55 km, 1500 prevýšenie. Ja mám teraz tréningový týždeň, takže ukončujem taký väčší blok, takže teraz mám taký záverečný intervalový tréning, by som povedal. Čakajú ma ešte potom 2 maratóny, na ktoré sa viac sústredím a tam budem oddychnutý. Tu sa idem teda vyničiť a bežím na štart, pretože už nestíham. Držte palce. Neviem, čo to tu je za zvyk na Kysuciach, ale aj tu, aj v Nesluši sa teda ide hneď od štartu takýmto zjazdíkom dole. Vyštartovali sme v dedinke Snežnica, teda tak ako sa aj maratón volá. Ideme teraz po asfaltke, tak ako to je na Kysuciach zvykom, hneď sa išlo do stúpania. Stúpame teda hore, prejdeme cez dedinku Zástranie a pôjdeme pomedzi kopce Bôrik a Kučerovka. Chalán v modrom drese tu hneď do začiatku dostáva defekt, zbadá to a nie je to príjemné, no. Opúšťame dedinku Zástranie, sme asi tak v polke stúpania, pokračujeme ďalej teda nad Podkačerovkou a sedlo Klín, bude to taký hrebeň, ale ešte si to treba teda zaslúžiť. Dvaja chalani mi teda ušli trošičku v tomto kopci. Mal som trochu problémy, je to predsa len 3. týždeň tréningový a celkom som vysilený, ale nevzdávam to, teda jasné, že makám naplno, lebo viem, že čím viac makám, tým lepší tréning, tak to nakoniec. Skoro som zabudol teda tu na hrebení, veľmi pekný hrebeň, krásne výhľady, na kamere to až tak nevidieť, ale bolo to naozaj pekné. Toto sú také zvážnice, ale je to skôr také vyjazdené, skôr ako taký singláčik, veľmi pekné lesom. A teraz prichádzame pomaličky k zjazdu. Chalana, čo ma obehol, si teda držím na dohľad, si vravím, že teda v zjazde by som ho mohol docvaknúť, ale išiel celkom fajn, tu na zvážnici som ho chytil, ale nepoznám to tu a nevedel som, že teda tu začína ten singláč smerom dole a bohužiaľ išiel som teda do neho druhý a to je teda trošku nevýhoda. Po celkom technickej pasáži, kde nakoniec možno aj dobre, že som zostal takto viac zadu a možno sa vyvaroval takémuto pádu, lebo tam strčal taký konár nepríjemný. Sa zvezieme po takejto kamenistej zvážnici, riadne veľké kamene sú tu, dosť to bolo náročné a prichádzame do takej pasáže, ktorá ma teda veľmi prekvapila. Taká XC-čková pasáž, kde aj teda rodiny môžu fandiť, prepletieme sa tam pomedzi ľudí a cez také pásky. Moja manželka ale nevedela, že sa to tam odohráva, takže tam nebola, ale bolo to fakt super a na budúce teda bude fandiť.
You're gonna have a really, really bad time, sir. Davy ľudí ma trošku premotivovali a trošku som to tam zbrzdil hneď. Dúfam, že mi chalani odpustia. Hneď som to doháňal späť, ako sa len dalo. A na čo som zbrzdil hneď do toho dupol a ukázal mi, že nemal som sa teda tam pomáhľať. A samozrejme, ja som sa nechcel nechať a snažil som sa ho držať, ako to len išlo. Kopec bol extrémne strmý, ako vidieť na tom profile. A potom aj teda za chvíľku bude zjazd, ktorý je podobne strmý. Kým sme ale išli k tomu zjazdu, tak boli takéto šlapavé singláče, celkom makačka, ale aj zároveň sranda, super. No a prichádza to tu. Pekné strmé zjazdy, užívajte. Krásne singláče, perfektná jazda. Za chvíľu sa to preklápa zase do takých prudších zvážnic, ale fakt pekná jazda. Neviem, ako to tu je v zlom počasí, toto musí byť celkom akože náročné, ale super. Teraz jemne strmý výšlap zase a zase do singláču. Pokúsim sa dohnať chalana v červenom drese. No vyzerá, že chalana dobieham, celkom sa podaril zjazdík. Tu je taká zložitejšia pasáž, že treba preniesť, možno by som to vedel aj prebehnúť na bajku, ale bolo tam napísané, že treba zoskočiť, takže som zoskočil. S chalanom som chvíľu teraz ťahal, dobehli sme ďalšieho na také asfaltke a teraz sa už budeme viesť hore, na ďalšie stúpanie, obrovské. Väčšina pôjde teraz zo začiatku po asfalte, potom sa prepneme do také zvážnici a pôjdeme teraz taká trojka.
Po výdatnej asfaltke a občerstvačke prichádzame na takejto zvážnice, ktoré idú viac menej hore-dole, ideme tak po hrebení v podstate a pomaly sa blížime k zjazdu, ktorý pôjde po takej krásnej lúke. Dvaja chalani, ktorých som tam obehol, idú teda stále za mnou. Trošku ich vlastne ťahám a za chvíľu sa aj trochu prestriedame, však vidíte. Chalani išli dopredu, popredbiehali sme nejakých z kratšej trasy. No a vidím, že to je taký singláč, vrajím si, že predsa by som asi chcel byť pred nimi. Trochu do toho dupnem a neviem, no, nevyplatilo sa. Som myslel, že ideme dole. Ja tlačím sa tu. Ja som myslel, že ideme dole. Takže hlúpa chyba ma stála mojich dvoch parťákov, ktorí teda mi ušli a už sa mi ich teda v tom záverečnom kopci nepodarilo schytiť. No a prichádzame do toho pekného zjazdu, teraz sa zvezieme po krásnych lúkach až dole do dedinky Horných Vadičov. Musím uznať, že tieto výhľady tu na týchto kopcoch, to je dačo nádherné. Fakt paráda. Hejky. No tak som zozjazdoval do Horného Vadičova. Tu pôjdeme nejaký čas po takejto ceste, je to také ťahlé stúpanie, ktoré si človek ani nevšimne, že je stúpanie. Snažil som sa držať nejaké tempo, ale bol som dosť rozbitý. Tieto strminy v týchto končinách ma celkom vedia vyničiť. Trochu som oddychol v občerstovačke a pokračoval ďalej do ďalšej strminy. Díky. Díky. Po povzbudivých solovách prichádza strmé stúpanie. Vychádzame na horu, ktorú som nezistil názov, ale ideme taďaľ lesom a tam bude pekný singláč smerom dole, kde zozjazdujeme niekde na sedlo Jalovec alebo sedlo pod Magurou. Zozjazdoval som do spomínaného sedla, takéto pekné lúčky sa tu objavili, potom idú teraz také ťahlé zvážnice, kde ma dobehol chalán z Kubica športu a tak som sa ho snažil chytiť. Nohy mi celkom nešli od začiatku, ale tu som sa už celkom rozbehol, keď som ho zbadal, tak si vravím, že skúsim, čo to dá.
resist, but you're pulling me closer. Oh, I gotta stay away, but you won't let me. No one makes me feel like you do, and no one sets my body on fire. Chalan veľmi pekne zjazdoval, išiel som za ním. Je možné, že to bol ako domáci, ja som to tu až tak nepoznal, takže som nemohol taký úplný hrod ísť, ale výborne sme išli dole peknou rýchlosťou, takže som si vravel, že výborné to bude, lebo v záverečnom stúpaní, ktoré ide vlastne na straník, sa mi veľmi zíde, keď aspoň chvíľu ma potiahne. Celkom som to dobre odhadol teraz, vravím, že tam je taký singláček, tak skúsim chalana obehnúť a skúsim ísť ja prvý a možno ho stratím, možno neuvidíme. Naozaj nekonečný zjazd, parádna, fakt aj pekný vizuálne, aj technicky náročnejšie. Super, fakt veľmi pekný maratón zatiaľ. Teším sa, že teraz dobieham ďalšieho pretekára, pravdepodobne z mojej trasy a zase sa možno o trošičku dopredu posuniem. Chalana sa mi podarilo obehnúť a teraz už vidieť pred nami dedinku Kotrčina a Lúčka, myslím. A stadiaľ to teda už pôjde pekný výšľab na Straník. Ja som teda nevedel, že ideme na Straník, lebo vôbec som túto trasu nepoznal, takže nevedel som, že toto je ten výšľab na slávny žilinský Straník. Ale tak proste som vedel, že nejaký kopec ide ďalej, takže to bolo také najpodstatnejšie sa sústrediť na to. Jak mi to nešlo od začiatku, ale už teraz sa mi ide. Ako si ma obehol, tak si ma skúsim a celkom to ide, tak skúsim sa teda držať, koľko to povede. Na pohodu? No ja som to na pohodu teda nemal, snažil som sa chalana držať, ale myslím si, že možno išiel do tepu aj 163 a už bol fuč po nejakej chvíľky, tak som sa potom najedol, oddychol trošičku v občerstvačke a šlapal ďalej. Díky. Ďaká. Kúsok za občerstvačkou ma zase predbieha chalan s dresom Cyclop alebo niečo také. Vyzerá, že to je z Čiech, chalan, poznám ho, už ten dres z Horalu, tak som vedel, že to je chalan oveľa lepšie na tom a vravím si, že aspoň sa trošku strečnem a skúsim ho followovať alebo teda nasledovať, ako dlho to len pôjde, ale po chvíli sa mi stratil, ale pomohlo mi to, celkom dobrú časť kopca som si vedel držať celkom dobre tempo za ním. Kaďal. Á, dobre. Nice.
No a tu zo straníka fakt brutálne zjazdy. Škoda, že teda som to šiel na oči prvýkrát, ale ináč mega, fakt brutál. Okay. No už fakt zo zjazdu vám do poslednej pasáže. Tu budú také dve menšie stúpania, ktoré v podstate už každého dokončia úplne. Takže ja som šiel už plné, čo som mal v nohách, tak som šiel v týchto kopcoch, ako sa vám dalo. A dúfal, že teda možno ešte nejakého jedného, dvoch by som mohol stihnúť do konca, lebo som sa cítil celkom dobre. Okay. Okay. Co se stalo? Pad? Nie, nevládne. Jaj. Aha, tak chápem, už iba kúsok asi. Už prichádza posledné zjazdovanie, ľudia tu vidieť, že už odpadávajú, je to predsa náročné, ťažké stúpania, ale tie výhľady a zjazdy sú fakt pekné. Po zjazde na tejto lúke som si v diaľke všimol, že tam vidím nejaký známy dres, ktorý ma už dávnejšie obehol. Tak si vravím, že mohlo by to tak vyjsť, že v tom poslednom stúpaní, ktoré tu je také známe na Snežnici, že by som ich teda skúsil trhnúť. Uvidíme, či sa to podarí. Vidím, že sa predo mnou práši, takže to je dobré znamenie, nepoľavujem a idem teda až do cieľa, ako to len ide. Makám naplno, lebo viem, že sú predo mnou a tu je teda známe stúpanie, už ich teda aj vidím, zapínam úplne plný plyn, nech teda nestíhajú na mňa naskočiť a idem si teda svoje. Keď som si bol naozaj istý, že som dal do toho všetko, som sa otočil, pozrel, že boli trochu ďalej za mnou, takže mohol som s kľudom už ísť a užívať si jazdu do cieľa. No čaute, uvedomil som si, že som nenahral záver videa na tomto maratóne, teda Snežnický maratón. Pôvodne som tam nemal ísť,
ale zobral som to tak, že ako prípravu na Stupavský maratón, ktorý sa bohužiaľ zrušil kvôli povodňam, ale teda tá príprava nevyšla a celé sa mi to trošku poposúvalo. Tento maratón som teda nemal úplne taký výkon, ako som chcel. Bolo to hlavne spôsobené tou únavou a tie vaty teda sa vôbec nezhodovali s tým srdcovým tepom, čo som mal. Nie je to taký dlhý maratón, teda som bojoval ako sa dalo. Ku koncu sa mi to už aj celkom ma to chytalo. Dalo sa aj nejaké tie vaty vytlačiť, ale trápil som sa jednoducho celý čas. Každopádne, za mňa výborný maratón. Mne sa veľmi páčili tie traily, krásne výhľady. Zložitosť tých trailov je veľmi, by som povedal, prekvapivá na slovenské maratóny, ale pre mňa je to veľmi pozitívne. Neviem si predstaviť to ísť, že v daždi alebo v takom niečom, že to by bolo celkom akože zaujímavé. Normálne by som si aj obul nejaké enduro plášte alebo niečo také. Lebo bolo to tam akože dosť zaujímavé. Pôvodne som nemal teda v pláne ísť, ale presvedčil ma Stano Chorvát z Cykloshopu, že teda sa mi to bude páčiť a že mám ísť a teda dobre som spravil. Bol to veľmi príjemný víkend tam ísť a je to veľmi pekná časť Slovenska. Čo sa týka organizácie, tak výborne. Tam v závere to bolo celkom zaujímavé. Manželka tam hovorila, že tam chlapík riadne hecoval všetkých ľudí, nech pozbudzujú. Zrovna keď ja som šiel, tak bol na záchode, ale napriek tomu ľudia pozbudzovali, ale hovorila, že to bolo ešte viac divokejšie, keď tam boli iní a teda ten moderátor to tam hecoval ešte k tomu celé. To stúpanie záverečné je asi také známe, epické a to robí ten maratón taký dosť zaujímavý a mne sa to páči, podľa mňa každý maratón by mal mať niečo také zaujímavé, také niečo svoje a niečo ako, že Horál má tú Kráľovú holu a toto má to záverečné stúpanie a tak ďalej. Myslím si, že to pomôže tomu maratónu aj s účasťou a aj s tým, že ten človek má z toho taký zážitok špeciálny. Organizácia teda bola výborná, značenie, nemal som mapu nahratú a nemal som problém, takže pre mňa to bol taký veľmi dobrý tréning a som rád, že som si takto v závere bloku dal do seba. Dúfam teda, že mi to pomôže na tých záverečných maratónoch a teda tí posledné dva, ktorým je Bratislavský maratón a Stupavský maratón, sa to teda ukáže a teda nejak to celé vyvrcholím a tam teda nejak ukážem čo som za rok natrénoval. Verím, že sa vám report páčil, samozrejme dajte like, odber, koment, všetko sú to dôležité veci, aby ten Google to teda šeroval to video ďalej, takže nebojte sa komentovať aj len také jednoduché, že super a tak, že úplne v pohode. No a vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ čaute.